Vítajte priatelia relácie Hurá do záhrady. Dnes budeme dotvárať záhradu pri chate uprostred týchto nádherných záhorských lesov. Pôjde o časovo aj priestorovo náročnú realizáciu. Máte sa na čo tešiť. A ukážeme vám aj zaujímavé betónové palisády, ktoré vyzerajú skutočne ako drevo. Dozviete sa, ako si predĺžiť sezónu v bazéne a chrániť ho od nečistôt. V televíznom herbári vám povieme všetko o tavoľníkoch a v záhradnej poradni vám poradíme, ako sa zbaviť vošiek. Sme v tomto krásnom lesnom prostredí a pán Jozef ako hlava rodiny mi povie, s akými problémami sa tu stretli a čo potrebujú vyriešiť. Dobrý deň, pán Jozef. Dobrý deň, prajem. Dovolte, aby som vás u nás privítal. S celou rodinou sme sa v podstate dohodli, že v tomto krásnom prostredí by sme chceli spraviť v prvom rade tu na tento bazén, ktorý je za nami. Áno. Padá nám do toho listie, nečistoty, špina. Čiže by sme vás veľmi pekne poprosili, keby ste vedeli zrealizovať na tom nejaké prekrytie. Ďalšia záležitosť by bola, že v prípade kosenia nám tu nás zostávajú nedokosené kúsky pri tom bazene, čiže bol by som veľmi rád, keby sa to dalo vyriešiť nejakou obruvou alebo proste nejakou nejakým oddelením. Alebo niečím takým, hej? Áno. A ďalší problém je ten, že keď v prípade dažďa alebo v noci sú tu chladné a ráno je tu rosa, áno, čiže celý trávnik je mokrý, čiže chceli by sme sa dostať suchou nohou od hlavného vchodu až k tej bráne. Áno. Čiže takisto by som vás veľmi pekne poprosil, keby sa dali dať nejaké šlapáky, nejaké prepojenie, prepojenie, hej, suchou nohou. Ale nie niečo umelé, pretože nachádzame sa v prírode a niečo také, že prírodného rázu, prírodného charakteru. Jasné, určite. No, čo sa týka týchto riešení od tej brány smerom k chate, by to malo byť v takej nejakej prírodzenej silokrývke pohybu, to znamená, že ako človek prírodzene ide, aby potom vedel prejsť tou suchou nohou, tam by to mohlo ísť niečo v zmysle zatravňovacej dlažby, aby to nebolo niečo také výrazné, ale zároveň aby to splnilo ten účel. No a pri tom bazéne samozrejme tam to je jednoznačne o tom prekrytí. No čiže to prekrytie by bolo nevyhnutné, to by bolo veľmi dobré. Pán Jozef, tieto záhony sú skutočne krásne. Pozerám, že majú takú prirodzenú funkciu, aby oddelovali tieto dva susediace pozemky a vytvárali nejakú pohľadovú izoláciu. Tu by ste potrebovali tiež niečo preriešiť? Viete, áno. Tu, keď sa pozeráte na zem, na túto obrubu, je to z borovicového dreva, čo som robil ja s mojimi dcerami a s vnukom. No ako keď je to vystavené, že akože poveternostným plivom, tak toho drevo už dosahuje. A chcel by som vás veľmi pekne poprosiť, či by sa za to nedala použiť nejaká náhrada. Určite to vieme vymysleť aj spôsobom, ktorý zase bude komunikovať aj s tým, čo použijeme na to olemovanie toho bazénu aj na samotnú dlažbu. Čo by som ešte tu naviac navrhol, je to, že ten záhon by som možno trošku rozšíril a do predsadby by som spravil taký záhon, povedzme, trvaliek, kvitnúcich vecí, aby to dostalo ešte viacej tej farebnosti a kvitnutia a ten záhon by bol o to trošku aj pestrejší. Záhon pokračuje prirodzene tu za bazénom dozadu. Táto časť je dosť výrazne zatienená. Je to vidieť aj na tej výsadbe, že tie rastlinky sú trošku viacej vyťahnuté, potrebujú ísť za tým slnkom. Tu by som tiež pokračoval v rozšírení toho záhonu. A čo som si všimol, ešte taká zaujímavá vec, máte tu takéto veľmi pekné solitérne kamene, ktoré pravdepodobne tesne po tej výsadbe boli dominantov a vyzerali aj pekne, ale tým, že tá výsadba sa samozrejme prirodzene rozrastla, tam zanikajú, tak tie by som vytiahol práve do toho zmiešaného záhonu, ktorý bude v popredí a samozrejme tiež by sme to doladili s nejakou palisádou. Čo poviete na to? Mohli by sme to takto spraviť? Viete čo? Je to všetko vo vašich rukách. Nechávam to všetko na vás a prajem vám, nech sa vám to darí a nech to máte čím skorej hotové. Budem sa veľmi tešiť na výsledok. No ďakujem veľmi pekne. Inak poviem pravdu, tej práce je tu skutočne veľa. Myslím si, že táto realizácia bude trvať aj zo pár dní, ale verím, že výsledok vás poteší. Dnešné zadanie je jasné, zdokonaliť takmer dokonalé. Priestor okolo chaty je naozaj pekne vysadený a upravený. Jediným takmer zanedbateľným nedostatkom je absencia pevného chodníka, tak aby sa dalo prejsť celým pozemkom suchou nohou. Majiteľom ešte chýba prekrytie bazéna, ktoré zaručí, že sa do nedostane lístie a ihličie zo stromov. Ako prvé prichádza na rad odstránenie pôvodných drevených palisád, ktoré na záhone odhnili.
Nasleduje strhnutie trávnej mačiny na mieste budúceho rozšíreného záhonu. Na miesto drevených palisád použijeme palisády z betónu, ktoré sú imitáciou dreva a zároveň majú neobmedzenú trvanlivosť. O betónových výrobkoch imitujúcich drevo sa viac dozviete o malú chvíľu od nášho hostia Petra Porubana. Tieto palisády sú betónové, celofarebné. To znamená, že keď ich prerežeme, bude aj na tej reznej ploche tá istá farba, ano, ktorá je tá palisáda. Betón je prefarbený komplet. Takže keď treba niekde urezať túto palisádku, že nám nevychádza, tak s diamantovým kotúčom kľudne môžeme narezať a vsunúť tam, kde potrebujeme. Má to nejakú napríklad kovovú výstuž vnútri? Výstuž to nemá kvôli tomu, lebo tie palisádky osádzame z tretiny do hĺbky pôdy. Aby mala nejakú svoju stabilitu. Čo sa týka nejakého nadpájania tých palisád, vidím túto ten veľmi zaujímavý prvok na tom konci. Rozumiem tomu správne, že ak ich nadviažeme treba z dve vedľa seba, tak ich vieme vlastne aj plynule nejakým spôsobom ohýbať. Hej? Všetko robíme tým, aby nám to do seba sedelo. Takisto, jak sme používali oddelovaky trávnika, takisto sa vlastne pracuje s týmito palisádkami. Čiže tiež je to práve ten vykrojenie a vpredu je vlastne vytvára sa ten oblúk a pekne nám to do seba zapadá. V zadaní sme mali aj úpravu okolo bazéna, kde pánovi domácemu sa veľmi komplikovane kosí. Aby tam bol priestor, kde s tou kosačkou pohodlne prejde, vybral som pre túto inštaláciu tento typ dlažby. Vieme si o nej niečo bližšie povedať? Dávame ju do trávy, keď ju dávame len takto popri, tak ju nechávame trčať centimeter, aby s kosačkou sa dalo behať aj po nej a vykášame vlastne všetko okolo toho. Ten centimeter asi funguje práve aj preto, aby s nej stekala voda a dalo sa po nej chodiť a nebude utopená nižšie a ano. V prípade napríklad dažďa nám tam nebude stať voda. Lebo tráva, keď vyrastá, tak vlastne ona ju prerastie za chvíľku, takže tým pádom ju musíme vysúvať na trávu. Čo sa týka nejakého podkladu v takej povedzme prírodnejšie inštalácie, ako robíme my, to vieme dať teda aj do toho trávnika, prípadne použiť ako šlapák. Inak odporúča sa po to, keď je to napríklad nejaká veľkoplošná záležitosť, nejaký podklad? Keď je to veľkoplošná záležitosť, tak robíme podklad taký istý, aký ide pod zánkovú dlažbu, takže makadám, šutelina, všetko zvibrovaný materiál a potom sa môže klásť na to táto dlažba. Predpokladám, že tak ako pri tých palisádach nie je problém s nejakým zarezávaním. Nie, vôbec. No a tretím zadaním bolo vytvorenie šlapakového chodníka medzi vstupnou bránou a chatou a tam som vybral práve výrobok a je to táto, ako ju nazývate, koreňovica, ak si dobre spomínam. Vy ste mi prezradili, že má to viacero rôznych typov variácií, ako sa dá ukladať. Môžeme to ukladať samostatne ako tenký chodník. Čiže keď to dáme takto, vytvára to zatravňovací spôsob. Áno. A chodník je tenký. Áno. Pokiaľ človek si zoberie verziu, že chce troška širší, pohodlnejší chodníček, dá sa to ukladať vlastne po tejto šírke a postupujeme smerom ďalej. Že sú dve vedľa seba. Rozumiem. Čiže v podstate, keby som to tak zobral, môžeme ich ukladať teoreticky do nekonečna na povedať, rôzne šírky. Táto zatravňovačka, ešte musím povedať, je vystúžená aj železami. Áno. Čo sme hen tam nemali. Áno. Takže aby bola troška odolnejšia na chôdzu. Myslím si, že aj pri tej inštalácii to bude veľmi dobre vyzerať. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie. Práve sme vo fáze skladania bazénového prekrytia, ktoré bolo navrhnuté a vyrobené na mieru a na záhrade ho montéri len poskladajú. Začnú ukotvením koľajníc, v ktorých sa budú jednotlivé moduly prekrytia pohybovať. Na rad prichádza nasunutie modulov do koľajníc. Na záver treba na otvorené konce koľajníc namontovať zaslepenie, aby nedošlo k vypadnutiu modulu. Úloha číslo 1 je splnená. Bazén je prekrytý takýmto krásnym bazénovým prekrytím, ktoré zabezpečí to, aby do bazénu nepadala špina, predlží dobu kúpania v bazéne a samozrejme umožní aj bezpečné zamknutie bazéna proti tomu, aby tam padli deti. Konštrukcia je z hliníka, čiže nebude podliehať korózii, je veľmi ľahká a pevná.
Presklenie je z polikarbonátu, ktoré zabezpečuje, že voda v bazéne bude dlhšie teplejšia a tým pádom sa zabezpečí aj dlhšia prevádzka bazénu na záhrade. Prvú úlohu máme za sebou, poďme na rozloženie a výsadbu rastlín. Dosadba takéhoto dospelého kríkového záhonu je pre záhradného architekta skutočne veľká výzva. Sú to nádherné rastliny v plnom bujnom raste a práve my chceme docieliť to, aby v tejto prednej časti sme dosiahli viacej takých kvitnúcich vecí a doplnili to, čo už je pekne spravené. Práve sem by som išiel s niečím červeným a kvitnúcim. Preto som zvolil túto veľmi príjemnú a sympatickú trvalku, ktorá sa ešte dokonca aj veľmi hodí do takéhoto prírodného prostredia. Je to zbehovec plazivý Ayuga reptans v odrode Atropurpurea. Tu dám sem po okraji, vytvorí súvislý koberec a pomaličky bude prechádzať dokonca aj cestu palisádu. V pokračovaní tejto časti pod týmto červeným nádherným dráčom som zvolil Erigeron, ktorý momentálne krásne kvitne. Je v takejto nádhernej farbe fialovej so žltým terčom a bude vytvárať ďalšiu takú kvitnúcu predsadbu celkovo tohoto záhonu. Do tohoto miesta som zvolil takéto krásne delfínium. Toto delfínium som zvolil práve preto, že je vysoké a v pozadí týchto erigeronov pekne vynikne a samozrejme pekne vynikne aj uprostred tých kríkov. Na čo nesmieme pozabudnúť, je aj následná údržba týchto krov. Vidím, že mám tu trošku obmedzený priestor práve týmito rozrastenými krámy, jednak týmto žltým dráčom a týmto tavolníkom. A preto by som poprosil Peťa, že by sme trošku odstránili túto časť týchto kríkov. Upozorňujem na to, že nie je to žiadny rez, ktorý sa robí zvyčajne na jar. Je to skôr len taký upravovací rez letný, ktorým potrebujeme docieliť to, aby sme si tu vytvorili jednoducho ten priestor. Priestor máme upravený a do tejto časti som práve zvolil tento krásny nátržník, ktorý bude mať nádherný žltý kvet a to kvitnutie bude trvať od mája prakticky až do príchodu mrazov. Ďalšou rastlinkou, ktorá bude v pokračovaní nášho záhonu, budú tieto nádherné liatrisy, aj keď ešte teraz nekvitnú, budú na bielokvitnúce, poznáme ich aj v ružovej forme. Sú to nádherné trvalky, ktoré sú vhodné aj na rez. V lete nádherne ukážu vo váze, ale samozrejme aj na záhone. Ako vidíte, rozkladanie rastliniek je vždy po viacerých kusoch alebo vytváraní určitých skupiniek. Často sa stretávam s tým, že ľudia robia takú chybu, že na miesto, ako je napríklad tento priestor, dajú 5-6 rôznych trvaliek a vtedy sa stáva čosi také, že po čase, keď sa tieto rastlinky rozrastú, vzniká z toho taký nekontrolovateľný myšmaš, keď to tak nazvem. Pretože prerasta jedno cez druhé a stráca sa tá krása tých farieb a habitusu jednotlivých rastlín. Na záver tohoto záhonu som sa rozhodol umiestniť takýto krásny krúžpán. Je to Buxus sempervirens, čo je krúžpán v odrode Sufruticosa. Táto odroda je význačná tým, že si udržuje ten svoj pravidelný guľovitý tvar aj bez rezu. Okolo neho poukladám tieto ajugy, ktoré sme použili už na začiatku tohoto záhonu. Vytvoria taký zaujímavý tmavo-červeno-bordový koberec, uprostred ktorého bude táto zelená guľa krúžpánu. A poslednou rastlinkou, ktorú doplním do tohoto záhonu, je rastlinka, ktorá už bola v tomto záhone použitá. Je to tavolník. Konkrétne použijem Spireu japoniku Golden Princess. Je to nádherná rastlinka s jemnučkým kvietkom, ktorý v detaile práve tie jeho tyčinky vytvárajú až taký, by som povedal, monetovský typ kvetu. Niekedy mi to pripomína taký impresionistický obraz, ale pre nás je zaujímavá aj tým žlto sfarbeným listom. A o tavolníkoch si povieme viacej v televíznom herbári.
dnešnej výsadbe použijeme tento nádherný krásny kvíček, ktorý sa volá tavoľník alebo latinský spirea. O celom tomto rode nám niečo bližšie povie môj dnešný host, inžinier Miroslav Horvát. Ahoj Miro. Ahoj, vítajte u nás. Takže spirea alebo tavoľník je veľmi široký rod, ktorý sa u nás vyskytuje najčastejšie. Tento krík je u nás najčastejšie vysádzaný v parkoch, v záhradách. Najbežnejší používaný je tavoľník Van Houtov, spirea Van Hout. Dorastá do výšky až 2 až 3 metre. Využíva sa na živé ploty. Je to vysoká rastlina, krásne na bielo kvitne. Kvitne koncom jary, začiatkom leta, veľmi bohato. A z tých menších môžeme si približiť tie konkrétne druhy? Môžeme. Toto je ťavoľník japonský, Little Princesska. Má takéto nádherné kvietky, to sú súkvetia. Tie rastlinky sú úplne obsypané, dá sa využiť na voľne rastúce živé ploty, ktoré nevyžadujú pravidelný rez. Tá rastlinka vyžaduje rez len na jar a potom nám vlastne celú jar je leto kvitne. Vidíme tuto pri tej Little Princesskej je konkrétne ten zelený, tuto máme nejaký žltý list, takže čo je toto zase za odrodu? Tá rastlinka, toto je Golden Princess, tá má úplne do žltá tie listočky sfarbené a tu hneď vedľa nej máme do oranžová sfarbené listočky ďalší kultivár Gold Flame. Tento Gold Flame je, myslím, že aj vzrastovo trošku vyšší, ako je táto Little Princesska. Myslím, že toto už je rádovo taká rastlinka niekde okolo metra zhruba dorastajúca. Ešte tu máme rastlinku jednu, to je Anthony Waterer, ktorá má tie listočky až úplne do tak červeno, tmavo zelené až do červena. Ten kvietok je taký výrazný, by som povedal, až karmínový. Tu som si všimol ešte jednu veľmi zaujímavú rastlinku. Mohol by si nám priblížiť, čo je to za odrodu? To je ťavoľník Snowmond, Nipponica Snowmond. Má nádherné, tu je vidno, že je odkvitnutá, má nádherné biele kvietky a tá rastlina je celá posiata kvetmi, je úplne obsypaná. Potom vlastne vyrášajú nové výhony, najprv kvitne a potom ide do nových silných výhon. Je to nejak náročná rastlina na údržbu? Na údržbu nie je náročná, potrebuje rez alebo vyžaduje si rez. Rez je ideálne robiť vždy na jar, v predjarnom období a potom tá rastlina štartuje, môžeme ju troška prihnojiť a krásne sa nám odžačí kvetom. Ten rez treba držať pri zemi, treba to odrezať od zeme vo výške nejakých 10 cm, vyslovene natvrdo, zmenšiť to. Rastlinka nám kvitne na jednoročnom dreve, čiže obraší a znova zakvitne na tom jednoročnom krase. Prejdime na samotnú výsadbu tavoľníku. Vyčistíme si priestor, kde bola pôvodná kôra. Vzhľadom na to, že sadíme na záhory, kde pôdy sú výrazne pieščité, alebo je to tu, tak povediať, samý piesok, musíme použiť substrát. Piesok, tým, že je veľmi dobre priepustný, je na jednej strane dobrý pre rastliny, ale je to poväčšine typ pieščitej pôdy, ktorá je veľmi málo výživná. Preto na jednej strane použijeme záhradnícky substrát a určite by sme nemali zabudnúť na použitie hydrogélu, ktorý práve túto vodu, ktorá by nám za normálnych okolností cez túto pieščitú pôdu jednoducho preletela do spodných vrstiev, tak túto vodu nám tento hydrogél zadrží. Vyklopíme si rastlinku z kontajneru, skontrolujeme, vidíme krásne prerastený kompaktný koreňový bal. Dáva rastlinke veľkú šancu na to, že sa bez problémov ujme. Rastlinku opäť poriadne utlačíme a to najdôležitejšie, dobre zalejeme. Po výsadbe tavoľníkov treba vysadiť aj zbytok rastlín do rozšíreného záhonu. Na záver prichádza na rad mulčovanie mineralizovanou štiepkou telo červenej farby, vďaka ktorej lepšie vyniknú aj menšie rastliny v záhone. Dobrý deň, vítam vás opäť po týždni v našej záhradnej poradni. Prejdime rovno k prvému problému. Pani Dagmar z Levíc trápi neustály boj s vožkami na ružiach a keďže nechce používať silné chemické prostriedky, pýta sa nás, či existuje aj nejaká alternatíva.
Samozrejme, proti vožkám môžeme bojovať viacerými osvedčenými trikmi a radami, medzi ktoré patria napríklad tie ľudové, a to používanie dýluhov z prhlavy alebo napríklad cesnaku. Ich prírodným nepriateľom zaraďujeme napríklad lienky, no na druhej strane pozor na mravce, ktoré uľahčujú ich transport po rastlinách. Samozrejme, sú tu už spomínané chemické prostriedky, ale alternatívne existujú aj tie na prírodnej báze, ktoré obsahujú oleje, a dnes si ukážeme, ako správne ich aplikovať na už poškodené rastliny. Aplikácia takýchto prírodných postrekov je veľmi jednoduchá. Stačí, ak do pol litra vody namiešame 5 ml roztoku a poriadne ho premiešame. Následne rastliny postrekujeme po celej ploche, a najmä mladé časti, ktoré vožky obľubujú najviac. Keďže ide o prírodné látky, nemusíme sa báť ich účinku ani na ľudí, ani na domácich miláčikov, tak ako to zvyčajne býva vo väčšine chemických prípravkov. Mnohí z vás určite doma pestujú rododendrony a azalky, ktoré sme si už niekoľkokrát spomínali v našej relácii. Starostlivosť o ne spočíva najmä v odstraňovaní odkvitnutých súkvetí, a toto robíme vždy rukou, nikdy nie nožnicami. Z toho dôvodu, že by sme mohli poškodiť púčiky, ktoré sa nachádzajú priamo pod odkvitnutými súkvetiami, ako môžeme vidieť aj tu. Ide to veľmi jednoducho, takže práve aj z tohoto dôvodu volíme tento spôsob. Takto ošetreným rastlinám smeruje všetká energia do nových púčikov, a teda nie zbytočne do tvorby semien. Okrem iného si môžete takto zaujímavo spočítať, ako vám z roka na rok narastá počet kvetov na rastlinách. Takto to robím aj ja, a zatiaľ, čo minulý rok ich bolo 187, tento rok už 204. A takéto čísla sú naozaj zaujímavé. Na dnes je to odo mňa všetko a ja sa teším na vaše postrehy a nápady, ktoré nám posielate nielen na sociálnu sieť, ale aj na našu webovú stránku. Dovidenia o týždeň. Ak sme vás aj dnes zaujali, môžete nás vyhľadať na sociálnej sieti alebo na webe. Pán Jozef, tak slniečko nám už pomaly zapadá, ale prvú časť tejto realizácie máme za sebou. Hotové, vysadené rastliny v zmiešanom záhone, prekrytie bazéna je na svojom mieste, bazén sa nebude špiniť. Aký je z toho váš pocit? Je to niečo krásne, prekrytie bazéna je ideálne. Nedokázal som si predstaviť, že to bude až takto urobené. A tu na toto, čo ste vytvorili, tento prekrásny farebný kolorit, nemám čo by som k tomu dodal. Som veľmi spokojný, prešlo to moje očakávanie, je to skutočne krásne. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tieto slova pochvaly. Ešte by som povedal zo pár vecí k tomu záhonu. Jednak je to zmiešaný trvalkový záhon aj s okrasnými krámy, ale dôležitá vec je, že navrch sme ho presypali mineralizovanou štiepkou, ktorá má dosť vysoké vnútorné napätie a je ťažká, to znamená, že nerozfúkajú vietor, a hlavne pri takej vrstve, ktorá už je tu daná niekde okolo 5 cm, zabraňuje prerastaniu buriny aj bez použitia netkanej textílie. Takže myslím si, že toto by mal byť záhon, ktorý vám bude prinášať radosť a maličko práce. Pre zhrnutie len, budúci týždeň nás ešte čaká dotvoriť šlapakový chodník, ktorý bude spájať bránu s chatou, a dosadiť a dotvoriť celý zadný trvalkový záhon. Dúfam, že sa nám to všetko už úspešne podarí. Tak o týždeň sa teším. Dovidenia. A ja sa teším. Dovidenia. Dovidenia. A je tu čas na týždňovú SMS súťaž. Dnes sme vám predstavili veľmi nenáročné rastliny tavoľníky. My sa pýtame, v akom období je vhodné vykonávať ich rez. Po A na jar, alebo po B netreba ich rezať nikdy. Vaše odpovede posielate formou SMS v tvare SUTAS, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme atraktívnymi cenami od spoločnosti Agro.cs a Baumax.
Tak ako som predpokladal, táto realizácia je časovo, ale i priestorovo veľmi náročná. Preto budeme pokračovať aj budúci týždeň. Teším sa na vás. Dovidenia.